posielke máš vlasy, mám ich zobrať? V posielke mám vlasy. To si ma ojebal, že? Ty skurvený trolský potkan. To kto to napísal? Ty skurvenec, až teraz mi to došlo, čo si od mňa chcel, ty idiot. Dobre, potrebujem nejaký kľúč k tomu. Fuj, do piče. Je to náš fetý? Ešte raz sa to predlží a idem späť, to ti hovorím. To je fakt. Jebe mi. Fakt som feťák skurvený, že mi už... Žolo. Žolo! Do piče, skurvený, agresívny kokot malý krpatý. Obrovský. Žolo! A kurva. Ja musím asi chytiť. Ty kokos skurvený! Predstav, že by otváraš dvere, vieš, že to sa ti v noci stane. Prídeš, otvoríš dvere a tam... Jo, Range, 18 mesiacov Ríša, veľké dík. Dúfam, že mám dobrý timing, 18 rokov brach. Jo, ďakujem, Gabo. Takmer sa ti podarilo, takmer. A toto je horšie. Nie. Ja, ticho, babika skurvená! Aj tu je, fúj. Fúj, to je hnusia kokot. To vypadá jak z oného. Krotiteľa duchov v dvojke, čo bol ten obraz. Čo to kurva? Ha! Lacné lakačky to ako nech si nechajú pre decka, nie pre mňa, ty kokot. To sa zlaknem raz za hodinu, maximálne do píče.
Jo! Ty kokos, skurvený.